Ako vyrobiť akrylovú svetelnú skrinku? Použijem príklad, aby som vás naučil. Môžete skontrolovať veľkosť. Šírka je 250 mm. Výška je 100 mm. Hĺbka je. Na povrch vytlačíme logo našej spoločnosti na znak hračky. Najprv si vytvoríme vektorový výkres na vyrezávanie. Svetelná skrinka z akrylu má 6 strán. 5 strán sú z bielej akrylovej dosky. Jedna strana je z penového PVC panelu na inštaláciu LED pásikov. Nakreslíme 5 obdĺžnikov a nastavíme veľkosť. Jedna strana má šírku 250 mm a výšku 100 mm. Dve strany majú šírku 250 mm a výšku 60 mm. Posledné dve strany majú šírku 60 mm, výšku 100 mm. Potom odstráňte najväčšie strany a spojte všetky ostatné línie dohromady. Prevedte všetky čiary na vektorový výkres. Potom zdelíme všetky úzly. Všetky čiary sú teraz nezávislé. Vyberte tieto 4 čiary, aby ste ich spojili a označte ich na červeno. Potom spojte všetky ostatné línie a označte ich na zeleno. Toto je fréza na pravý uhol. Použijeme frézu na pravý uhol na vyrezávanie hĺbky 3 mm pozdĺž zeleno označených línií na 3 mm hrubej bielej akrylovej doske. Toto je gravírovacia fréza. Potom použijeme túto gravírovaciu frézu na vygravírovanie hĺbky 3 mm pozdĺž všetkých línií, aby sme ich vyrezali. Toto je jedna strana PVC dosky na inštaláciu LED pásikov. Vložíme to na zadnú spodnú časť akrylovej svetelnej skrinky. Zvážte, že hrúbka akrylovej dosky je 3 mm. Takže nastavíme veľkosť na 244 mm, šírku a 94 mm výšku. Potom vložíme všetky čiary na plochu v formáte PLT a premenovať to na ToySign akrylová svetelná skrinka. Znova vám ukážem všetky detaily rozmerov, aby ste to lepšie pochopili. Tiež označím, ako sa máme zaoberať líniami vektorových výkresov, aby ste to lepšie pochopili. Ak nerozumiete, môžete mi zavolať cez video. Pozrite sa na tento symbol. Je to softvér na nastavenie parametrov všetkých čiar. Otvoríme softvér. Potom vložte akrylovú svetelnú skrinku ToySign do súboru PLT, ktorý sme predtým uložili. Presunte celý vektorový výkres do ľavého dolného rohu. Kliknite na tento symbol, aby ste rozdelili vektorový výkres. Teraz všetky vektorové výkresy nezávislé. Vyberte len zelené línie vektorového výkresu, ktoré sme predtým označili. Kliknite na tento symbol, aby ste ich všetky skombinovali a vyberte ich. Kliknite na tento symbol, aby ste nastavili parametre vyrezávania čiar. Kliknite na tento symbol, aby ste vyrezali pozdĺž pôvodných čiar. Nastavte hĺbku vyrezávania na 3 mm, čo je rovnaká hrúbka ako akrylová doska. Potom vložíme súbor vo formáte NC. Formát súboru a premenovať ho na vyrezávacie čiary. Toto je fréza na vyrezávanie pravého uhla. Ďalej vyberte všetky vektorové výkresy čiar. Kliknite na tento symbol, aby ste nastavili parametre vyrezávania. Vyberte túto položku, aby ste vyrezali pozdĺž pôvodných čiar. Nastavte hĺbku vyrezávania na 3 mm, čo je rovnaká hrúbka ako akrylová doska, ktorú máme vyrezať. Potom vložíme súbor a použijeme frézu súbor. Premenovať ho na vyrezávacie čiary. Túto frézu na vyrezávanie použijeme na vyrezanie. Ďalej zarovnajte frézu CNC s akrylovou doskou hrubou 3 mm. Pozrite, to je náš CNC frézovací stroj. CNC fréza musí mať funkciu vákuovej adsorpcie, aby pevne upevnila akrylovú dosku. Toto je vákuová pumpa. Zvyčajne používame akrylovú dosku hrubú 3 mm alebo 5 mm na výrobu akrylovej svetelnej skrinky. Toto je akrylová doska. Hrubá 3 mm. Pozrite, toto je špeciálne navrhnutý bit na vyrezávanie pravého uhla. Použijeme ho na vyrezávanie hĺbky 3 mm. Akrylovej doske hrubej 3 mm. Pevne upevnite bit na vyrezávanie pravého uhla na CNC fréze. Potom môžeme zarovnať spodnú časť bitu na vyrezávanie pravého uhla s vrchom zadnej dosky, aby sa jemne dotýkali. Teraz musíme nastaviť os Z na 0. Kliknite sem. Potom tak sunieme vyrezávací bit na pôvodnú nulovú pozíciu.
I začneme vyrezávať akrylovú dosku, aby sme vyrobili akrylovú svetelnú skrinku. Zadajte Carving Lines v okence. Formátové súbory, ktoré sme predtým uložili na plochu. Kliknite na položku, ste skontrolovali linky makety. Kliknite na túto položku. Vy ste začali. Dobre, poďme začať. Ďalší krok. Vymeniť frézu na pravý uhol za gravírovaciu frézu na vyrezávanie. Odstránime frézu na pravý uhol. Toto je gravírovacia fréza. Gravírovaciu frézu pevne upevníme na CNC fréze. Otvoríme software CNC frézy. Zarovnajte spodok gravírovacej frézy s vrchom zadnej dosky, aby sa jemne dotýkali. Teraz musíme nastaviť ZOS na 0. Kliknite sem. Potom presunieme frézu na pôvodnú nulovú pozíciu. Vkladáme vektorový výkres s gravírovacími líniami, ktorý sme uložili na plochu. Kliknite na položku a kontrolu maketových línií. Kliknite na túto položku, aby ste začali. Dobre, poďme začať. Ďalší krok je prilepiť všetkých 5 kusov akrylových dosiek dohromady ako rám akrylovej svetelnej skrinky. Toto je maskovacia páska, toto je špeciálne akrylové lepidlo, toto je striekačka, zarovnáme 5 strán akrylovej dosky. Potom použijeme maskovaciu pásku, aby sme ich spolu upevnili, takže akrylové dosky sa nebudú hýbať, keď ich prilepíme lepidlom. Toto je naše špeciálne akrylové lepidlo. Používame striekačku, aby sme nasali špeciálne akrylové lepidlo. Použite maskovaciu pásku, upevnite 4 strany akrylovej dosky a udržali rám svetelnej skrinky v kuboidnom tvare. Potom injekčne aplikujeme malé množstvo špeciálneho akrylového lepidla pozdĺž medzery medzi akrylovými doskami. Počas prevádzky buďte opatrní, aby lepidlo nepretekalo. Počkajme 5 až 8 sekúnd, lepidlo zaschne. Ďalej, vystrihneme penovú PVC dosku, aby sme nainštalovali LED pásiky alebo LED moduly ako svetelný zdroj. Používame 8,5 m. Hrubú penovú PVC dosku. Veľkosť penovej PVC dosky je 244 m na šírku a 94 m na výšku, ako sme si predtým označili. Nakreslíme obdĺžnik a nastavíme ho na šírku 244 m a výšku 94 m. Presuňte ľavého dolného rohu. Potom nastavíme hĺbku gravírovania na 8,5 mm. Potom to uložíme ako dotence formát. Súbor. Premenovať ho na PVC. Potom zarovnáme frézovací nástroj a vyrežeme to. Ďalej nainštalujeme LED pásiky na PVC dosku. Skontrolujme, či rozmery PVC dosky akrylového rámu skrinky sú zhodné. Dobre, je to dokonalé. Toto teplé biele LED pásiky. Toto je DC kábel. Toto je adaptér napájania. Toto je ručná vrtačka. Toto silikónové lepidlo. Toto sú nožnice. Toto je spajkovacia stanica. Toto je cinový drôt. Poďme to nainštalovať. Poďme vyvrtať dieru na pripojenie DC kábla na PVC doske. Potom prejdite DC kábel cez dieru. Používame spajkovaciu stanicu na pripojenie DC kábla k spajkovacím bodom na LED pásikoch. Dokončili sme to. Potom to pripojíme DC kábel k napájaniu, aby sme ho zapli. Zapnite LED pásiky, aby ste ich otestovali. Wow, perfektná práca. Potom nanesieme primerané množstvo silikónového lepidla na okraj PVC dosky. Nakoniec zakryjeme akrylový rám skrinky na PVC doske. A zapneme to. Wow, úžasná práca. Ďalej vytlačíme logo Toy Sign Company na vinyl a prilepíme vinyl na prednú stranu akrylovej svetelnej skrinky. Pracujeme na všetkých druhoch tutoriálov o značení. Ak sa chcete dozvedieť viac podrobností, hľadajte Toy Sign na Instagrame, aby ste nás sledovali. Moje číslo na WhatsApp je +86 177 9856 5356 alebo +86 136 6515 427 ZA.
Moja e-mailová adresa je luxapangetoysign.com alebo steven@yelighting1.com. Predávame aj všetky druhy materiálov na značenie,